Po objednaní terapie vám bude zaslaný e-mail s linkom, cez ktorý sa v objednaný čas spojíte s terapeutkou cesty. Keď príde čas vašej terapie, kliknite na link, ktorý sme vám poslali. Po kliknutí na link sa váš internetový prehliadač nemusí spýtať, či chcete povoliť používanie webkamery a mikrofónu. Je potrebné ich povoliť, ako môžete vidieť na obrazovke. Vo väčšine prípadov týmto vaša terapia započne. Pokiaľ by ste mali technické problémy, všimnite si v ľavom dolnom rohu ikonky mikrofónu a webkamery majú svietiť na zeleno. Ak by ste mali nejaké problémy, prvé môžete skúsiť stlačiť klávesnice Ctrl F5, ktoré reštartujú prehliadač a väčšinou to vyrieši všetky možné menšie technické problémy. Pokiaľ to nepomôže, vredíte na ozdobené koliesko, kliknete na nastavenie zařízení. Tu si viete pozrieť mikrofón, pokiaľ to svietia na zeleno tieto paličky v tom obdĺžniku, tak znamená, že mikrofón máte v poriadku. Reproduktory si môžete odskúšať, keď kliknete na Prehrať skúšebný zvuk. Ak ho budete počuť, tak aj vaše mikrofóny fungujú. Prípadne, ak máte nejaký externý mikrofón alebo webkameru, tak si ju viete pomocou týchto tlačidiel zmeniť a prenastaviť. Pred začatím terapie vám odporúčame mať na terapiu súkromie a tiché miesto, nájsť nejaké pohodlné miesto na sedenie, vypnite si svoj mobilný telefón, pripravte si vodu a čaj, pred terapiou použite toaletu, doprajte si čas upokojiť vašu myseľ. Terapia trvá 2 až 3 hodiny. Notebook, cez ktorý budete absolvovať terapiu, by mal byť umiestnený na stole alebo pevnom podklade blízko vás, nie na vašich nohách. Terapia trvá 3 hodiny, preto je potrebné napájať notebook káblom a nie cez batériu. Odporúčané prehľadač je Google Chrome, prípadne Mozilla Firefox, ale pri Mozilla Firefox často nebudete mať možnosť si kontrolovať vaše zariadenia, čo som spomenul v kroku predtým. Prípadne sa môže stať, že máte neaktuálnu verziu Google Chrome. To si môžete pozrieť, keď kliknite na pravom hornom rohu 3 čiarky, dáte nastavenia, kliknite na informácie v ľavej lište a tu uvidíte, že verzia je, ak máte verziu, automaticky na to vyhľadá aktualizáciu, prípadne, že máte staršiu verziu, tak si to automaticky môžete aktualizovať. Je potrebné mať pripojenie aspoň 1 MB, je odporúčané. Ak máte slabšiu zostavu počítača, môžete si skontrolovať, či vám tu bude fungovať aj so nejakým vašim známym alebo kamarátom. Tým, že ak kliknete na link pod týmto videom a v strede sa vám zobrazí link, odkaz na link, ktorý keď skopírujete a pošlete e-mailom vášmu známemu, tak rovnakým spôsobom sa s ním môžete spojiť a otestovať si, či vaše spojenie funguje, či vám funguje obraz, zvuk a či sa bez problémov vidíte, aby ste si boli istí, že je vaše zariadenie pripravené na terapiu. Ďakujeme vám za používanie našich služieb. Určite tým e-terapia.